A už jdu. 18. St. Leger Charvát, rovina Listed na 2800 metrov bola odštartovaná a buďme zvedaví na to, ako sa bude odvíjať tempo v prvých metroch a podľa očakávania vpredu Raimond, ktorého ale jockey Robert Čara pomerne drží a to by nasvedčovalo tomu skôr falošnejšiemu priebehu, o ktorom sa špekulovalo v kuluároch. Na druhom mieste Grace Windler pred Endless Stormom, štvrtý Ulan na bariére, za ním je to Bribon spoločne s Inovátorom a Greek Wedding na poslednej pozícii Noem. V tomto poradí sa kone dostali po prvý raz do oblúka pred cieľovou rovinou. Bude to samozrejme aj veľká taktická bitka, kde bude rozhodovať jazdecký St. Leger sú 8 dosti dnešného popoludnia a k úspechu bude viesť aj zvolenie správnej stopy, kde je dráha momentálne najlepšia. To uvidíme najlepšie teraz, keď kone vybehnú po prvý raz do cieľovej roviny. Tú vonkajšiu stopu volí Jean-Pierre Lopez na Noemovi, aj Robert Čara s Raimondom. Pole sa teraz vyrovnalo, kompaktný balík 8 koní na distančnom mezníku. Raimond síce vedie, ale hneď za ním prakticky usedlá, ako sa hovorí, je Endless Storm a pri bariére Ulan. Tomuto zrejme príliš nevyhovuje, trošku sa tam naťahoval s Jakubom Pavlíčkom. Inovátor cvála v poklude na predposlednej pozícii. Václav Janáček ho drží, za ním už je len dvojnásobne klasicky umiestnená Greek Wedding. V oblúku pred protiaľou rovinou stále Raimond prvý, ale zdá sa, že Jakub Pavlíček s Ulanom bude chcieť prevziať osud do vlastních rúk a skúsiť sa podieľať na diktovaní tempa. Je to tak Ulan a Raimond hlava, tretí už je Bribon, vedľa neho Endless Storm, piatý Noem, ďalej Inovátor a za ním už len dvojca Grace Windler a Greek Wedding. Takže pomerne kompaktné pole na začiatku protiaľej roviny, kde sa začína zrýchlovať tempo. Raimond aj naďalej vpredu. Ulan zase odpadol zhruba o dĺžku za doteraz vodiaceho konia. Tretí je Endless Storm, ďalej Noem spoločne s Bribonom. Václav Janáček stále na 6. pozícii drží derby víťaza Inovátora a teraz začína s nástupom a Greek Wedding akceptuje zrýchlenie. Naopak Grace Windler zdá sa má problémy a už má stratu dobrých 10-15 dĺžok na kone, možno bude zadržený, to uvidíme, ale medzi tým v oblúku pred cieľovou rovinou už je vpredu opäť Ulan. Jakub Pavlíček s Ulanom preberajú vedenie, ale je tam pripravený Endless Storm, rovnako tak aj Václav Janáček, ktorý už je piatý, pred ním je Bribon a dobre sa drží stále aj Raimond. Ten kompaktný balík koní uzatvára Noem, takže 7 koní v hre o dotácie v 18. Charvát St. Leger 400 metrov pred cieľom. Uniká súperom Ulan, zástupca stajní doktor Charvát s Jakubom Pavlíčkom a teraz rozhýbáva Václav Janáček Inovátora. Ulan, Inovátor, Endless Storm a Greek Wedding. Bribon nestačí, porazený aj Noem a Raimond, rovnako tak aj Grace Windler na dištancii, ale Ulan uteká súperom, Inovátor mu nestačí. Ulan sa rehabilituje za české derby aj za český St. Leger a zvíťazí v 18. Charvát St. Leger. Satisfakcia pre Jakuba Pavlíčka. Ulan prvý. O druhé miesto veľký súboj medzi Greek Wedding a Inovátorom, štvrtý Endless Storm a piatý Bribon. Ďalej dokončili Noem, Raimond a Grace Windler.